sa rozbehla veľká kampaň. Sú tu viacerí valdiensi ľudia, ktorí sa do toho veľmi intenzívne zapojili a sú tu aj takí, ktorí netušia, o čom je reč. Takže musíme do istej miery začať od začiatku. Ešte pred samotným úvodom urobím úvod k úvodu. Celá historka začala v podstate nedávno na workshope o symbiotických hviezdách a zvláštnych novách, ktorá bola v Prahe, bol minulý rok ešte, ani nie rok tomu je. A tam vystupovali takí čudesní ľudia z Spojeného kráľovstva, zo Spojených štátov, ktorého jedného poznal, z predchádzajúcej literatúry, to je profesor Michael Shara. A oni rozprávali o tom, že sa pokúšajú zobrazovať veľmi slabo svietiace mloviny v okolí nov. Teraz otázka, všetci vieme, čo je nova, hej. Dúfam, že niekto nevie, tak sa bude taká malá supernova. Doučiť. Prišli teda s nejakými metodikami, aj s nejakými teoretickými, aj s vysvetleniami, aj s nejakými simuláciami. Tuto vlastne do značnej miery sa pokúsim zreprodukovať, to, čo je do dnešného dňa opublikované. A mňa to zaujalo v tej súvislosti, že tie metodiky, ktoré sa používali, teda oni používali na zobrazovanie týchto veľmi slabo svietiacich mlovín, sú prakticky tie isté, ako používate vy v astrofotografii, keď chcete zobraziť nejakú makuľu typu galaxia alebo nejaká mlovina v našej galaxii. Som s tým prišiel na Slovensko, že či by sa do toho nechceli zapojiť nejaké kampane ľudia, ale stretol za to teraz celkom pozitívnym odhlasom. No a teraz vlastne prebieha taký pilotný projekt, sa fotí okolie hviezdy Z Camelopardalis, na ktoré už boli zachytené nejaké obálky okolo nej. Títo zapojení do kampane vlastne skúšajú, či vedia to zobraziť tak, že tam tie najslabšie časti skutočne sú. No. A zmyslom tohto príspevku by malo byť vlastne podať taký fyzikálne pozadie, o čo tu vlastne ide, na čo to vlastne celé je. Pretože všetci zapojení do kampane sú vlastne amatéri. Aj my sa tu vlastne môžeme považovať za amatérov. Akurát, že nám na to trošku platia. A aby sa udržala motivácia, tak treba mať nejaký začiatok a koniec toho celého procesu, zmysel celej tej cesty, aby bol. Že to by mal byť tento príspevok na to určený. Budeme mať teda tieto časti. Teraz už pristúpime k tomu samotnému úvodu a už čo tam vidíte, je to v cudzej reči, aby to bolo použiteľné na všetkých možných fórach, ale ja budem teda hovoriť po slovensku. No, takže tu je vlastne všetko na tomto obrázku. Mohli by sme viac menej aj skončiť. To je zobrazenie kataklizmatickej dvojhviezdy a o tie tu vlastne celej tejto hre pôjde, lebo ten celý výskum je zameraný práve na takéto objekty, kde na jednej strane je teda červený trpaslík, respektíve nejaká hviezda hlavnej postupnosti neskorého spektrálneho typu, môže byť aj mierne vyvinutá. Toto druhé je biely trpaslík, ktorý sa za istých okolností ocitol pri nej tak blízko, že nastáva prenos hmoty medzi týmito dvoma objektami. Dynamiku takýchto záležitostí, kedy si veľmi dávno popísal pán Roche, on nakreslil také ekvipotenciálne plochy tu naokolo obidvoch tých objektov a vyšlo, že v tomto mieste je vlastne nulová gravitácia a tá hmota, ktorá tu sa nachádza na tom červenom trpaslíkovi, môže voľne prechádzať k tomu jelenému trpaslíkovi. Pokiaľ teda ten červený objekt je dostatočne veľký na to, aby sa priblížil k tomu bodu, kde už na ňo
začína pôsobiť viacej ten biely trpaslík. No a tá hmota potom takto tam začína sa krútiť, pretože samozrejme celá tá sústava to je statické, ale to vykonáva nejaký orbitálny pohyb, to seba krúti, ťažisko bude niekde tu povedzme, ten biely trpaslík je ťažší. No a tento objekt sa nazýva akréčný disk. A to nás v tejto fáze až tak veľmi zaujímavé nebude, aj keď to je teda extrémne zaujímavý proces, čo sa tam všetko deje. To sa tu s tým zaoberáme už dlhé roky. Zaujímavé bude to, že tá hmota sa na tom bielom trpaslíkovi postupne navaluje. A keď je tam už príliš veľa, tak tlaky a teploty, ktoré sú tam, dosiahnu ešte kritické hodnoty, ktoré sú potrebné na to, aby sa tam zapálila aj veľa syntéza. Teraz väčšia pôjde teda o syntézu vodíka, väčšinou vodík, a z neho potom vznikajú ťažšie jadra helia. A takýto jav samozrejme je spojený s tou nestabilitou, a konkrétne by sme to mohli rovno nazvať výbuchom, pretože ten extrémny nárast produkcie energie nemá kto držať na úzde. Keď sa toto deje v centre hviezdy, tak výborne, tak tam vlastne nastáva rovnováha medzi tou gravitačnou silou, ktorá stláča ten plyn do stredu hviezdy a tou tlakom toho žiarenia, ktoré pochádza z tých jadrových reakcií. Ale tu nám nemá čo, takže nastáva prosto výbuch, ten materiál sa rozpleskne. Dobre, to je tá nová. A vlastne o tom sa celé budeme baviť, že tá hmota sa potom, ktorá sa najprv nabalovala na bielom trpaslíkovi, teraz sa zrazu rozfúkuje do okolia. Teraz čo sa bude diať? Pôjdeme ale trošku ešte do hĺbšej života týchto dvojhviezd, pretože ako sa to vlastne stalo, že máme bieleho trpaslíka tak blízko k červenému trpaslíku? To ich tam tak natlačilo na sebe. No normálne hviezdy takto blízko k sebe nevznikajú. Keď si to tak predstavíte, tak toto je povedzme 10 000 kilometrov. Typický biely trpaslík. Toto všetko by sa pohode zmestilo dovnútra Slnka. To sa nejako muselo stať. Tie dve hviezdy sú takto blízko pri sebe. Inými slovami, nejakým spôsobom vznikla kataklizmatická dvojhviezda. No a o tom hviezdári špekulovali. A to som vlastne ešte nedokončil. Celé to môže skončiť výbuchom supernovy, keď už na tom bielom trpaslíkovi je tej hmoty toľko, že dokopy to dá 1,4 hmotnosti Slnka. A to je vlastne základná celá otázka jednej veľkej časti astronómie dnes, že čo produkuje tie supernovy typu 1A, ktoré takto vznikajú. No a jedna z tých ciest sú práve tie kataklizmatické dvojhviezdy. No teória tak hovorí. To, že prečo je to veľmi zaujímavá otázka, to môžeme rozoberať tiež niekde inde. Väčšina ľudí si dúfam uvedomuje, že tie supernovy typu 1A sú minimálne dôležité na to, že podľa nich sa určujú vzdialenosti vo vesmíre, určuje sa expanzia celého vesmíru, produkujú nám prvky, z ktorých sme urobení a ešte neviem na čom sú vypočujú. Preto toto je vlastne tá základná otázka, ktorá za tým všetkým stojí. Keby sa niekto pýtal na zmysel fotenia týchto slabých makulí, tak treba ho doviesť až k tomu. Tam to celé smeruje. Keď mu poviete, že tam chcete zobrazenie, neviem čo, že citát znova vybuchla 1000-krát alebo 2000-krát, tak sa vám na čo vám to je dobre vedieť. Ale celý ten výskum vlastne smeruje k odpovedi na tejto otázky. Aká je produkcia supernov typu 1A, aké časté sú povedzme v galaxii a tak. A teória za tým životom tých dvojhviezd je zhromaždená v tomto obrázku. Je to jeden z najhustejších grafov, aké som kedy videl. Tu je vlastne nakreslená pomocou všelijakých symbolov. No všetky varianty nie, to sa nedá. Ale taká základná schéma toho, ako môžu tie dvojhviezdy fungovať, ako
sa vyvíjať tu je. Všetko to závisí od pomeru hmotnosti. Napríklad, keď sú takéto približne rovnaké, tak to pôjde takto. Zmysel tých symbolov je asi taký, že keď je to takýto otvorený krúžok, tak je to normálna hviezda, keď je to takýto, tak je to degenerovaná, čiže väčšinou tie trpasli. A keď je toto okolo nakreslené prerušovaná čiara, to znamená nevyplňa ten Rocheov priestor, ten Rocheov hlav. Nie je dôvod, aby dochádzalo k prenosu hmoty. Keď už je vyplnený, no to znamená, že už vyplňa ten Rocheov hlav. Takéto, to je spoločná obálka, toto čudesné veľké špicaté. A to je kľúčový vlastne prvok vo vývoji tej dvojhviezdy, že keď tie hviezdy v rámci toho vývoja, narastie na červeného obra a tak ďalej, sa vytvorí spoločná obálka, tak to je vlastne spôsob, ako sa tá dráha tých dvoch hviezd môže dostať bližšie ku sebe. Prosto sa zbrzdí. Keď zbrzdí, tak sa zmenší perióda, zmenší sa vzdialenosť, inými spôsoby, vedeckejšie povedané, dostaneme zo systému von moment hybnosti. Platí zákon zachovania momentu hybnosti, bežne v uzavretej sústave, no ale pokiaľ tam z toho dostaneme nejaký spôsob, ako ho dostať von, tak môžeme napríklad tie dve hviezdy priblížiť, že sa zmenší ich bežná rýchlosť, prípadne perióda. To sa dá robiť všelijako, ale v tejto fáze ten brzdiaci efekt tej obálky to môže spôsobiť. A do všetkých týchto možných scenárov, ktoré tu vidíte, niektoré vedú tiež k supernovám typu 1A, alebo aj k hviezdám typu R Corona Borealis, ale tento obdĺžnik je pre nás kľúčový, lebo toto sú kataklimatické dvojhviezdy, z ktorých vznikajú tie novy. A v nich sa vypozoroval taký zaujímavý vývoj, že väčšinou začína tá dvojhviezda s takými dlhšími orbitálnymi periódami. To sú 3 hodiny až 15 hodín. A počas života tej kataklimatickej dvojhviezdy aj u nej sa skracuje táto orbitálna perióda. Tie príčiny sú už trošku iné. Vo všeobecnosti dve. Také. V tejto fáze, keď potrebujeme to skrátiť z týchto väčších periód na také, ktoré sú medzi 2 a 3 hodinami, tak sa uplatňuje tzv. Magnetické brzdenie. To funguje asi tak, že tá sekundárna zložka, ten červený trpaslík, má magnetické pole a vlastne tá ionizovaná hmota, tá plazma, ktorá tam je, tak to magnetické pole sa snaží nejakým spôsobom udržať v nejakej pozícii. Ale proti tomu spôsobí ten orbitálny pohyb. To mám teda povedať 4 vetami, tak nejako takto to je. Vlastne ten magnet pôsobí ako tá brzda. Ale magnetické pole tej sekundárnej zložky, ona funguje vtedy, keď je to taká hviezda, ako je Slnko. Čiže má diferenciálnu rotáciu, má nejaké jadro, teda dosunkuje tá štvôlna žiarivej rovnováhy a potom je konvektívna zložka. Ale musí byť tá diferencia medzi týmito dvoma vrstvami, aby tam mohlo vôbec nejaké magnetické pole fungovať, aspoň taká štandardná teória bude takto. A v prípade, že tá sekundárna zložka sa už zmenší natoľko, že bude úplne konvektívna, že tam prestane táto diferencia medzi tým jadrom a zvyškom hviezdy, to magnetické pole prudko zoslabne a tým sa stane, že v tejto fáze okolo tých 3 hodín a menej už vlastne magnetické brzdenie prestáva fungovať. A dokonca prestane fungovať aj prenos hmoty, pretože tá druhá zložka už nebude taká nafúknutá a nebude vyplneť celkom Rocheov valov, takže ona viac menej zhasne pre pozorovateľa. Tým sa vysvetľuje tzv. Periódová medzera, to je celkom zábavný prvok v živote kataklimatických dvojhviezd,
To, čo teraz hovorím, to je spochybňované zo všetkých strán. To je štandardná teória, ktorá hovorí, že je to takto. A potom sa objavujú znova tie kataklizmatické dvojhviezdy pri periódach menej ako 2 hodiny. A to zásluhou toho, že ešte existuje ďalší spôsob, ako odniesť do sústavy moment hybnosti, a to je brzdenie prostredníctvom vyžarovania gravitačných vln. Je tiež zábavná oblasť, ktorá je dnes známa hlavne z tých meržerov typu neutrónovej hviezdy a čierne diery, ale toto funguje aj pri takýchto kompaktných objektoch, ako je biely trpaslík. Dokáže teda spomaliť tú orbitálnu periódu pod 2 hodiny. Ono sa to potom zastaví, také minimum je 80 minút, lebo vtedy vlastne z tej sekundárnej zložky sa už stane hnedý trpaslík a vlastne zdegeneruje aj ten. No a potom tam už platia zase iné vzťahy, že vlastne zmenšovaním toho degenerovaného objektu on zväčšuje objekt. Teda zmenšovaním jeho hmotnosti sa zväčšuje objekt. Potom už tá obedná perióda neklesá, takže tam je nejaké minimum nejakých 80%. No a 80 minút. Čo nás z toho všetkého teda zaujíma, že kto by tak najskôr mohol produkovať tie nový a ako často. Tak vlastne tieto objekty, ktoré pre mňa doteraz boli najzábavnejšie, pretože tam sa prejavovali tie splanutia, superhampy a takéto zábavné veci, tak tie sú najmenšími kandidátmi, pretože tam už to tempo prenosu hmoty z toho menšej zložky na toho bieleho trpaslíka je minimálne. No to tiež to treba predstaviť v istých časových škálach. To trvá rádom miliardu rokov. 100 milióny, miliardy rokov. Ale galaxia je dostatočne stará, že čo sa týka populácie, tak väčšina kataklizmatických dvojhviezd sú tieto pod tou periódovou medzerou. Ale zase, čo sa týka produkcie nov, tak sú najmenej výkonné. Tým sa to tak nejako balansuje. Boli teda nejaké výpočty, že ktoré objekty najväčšou pravdepodobnosťou môžeme vidieť vybuchnuté ako znovu, tak vychádza to na tieto. Predsa len aj keď ich je najmenej, tak vybuchujú tak často, že keď objavíme nejakú novú, tak najskôr to bude taký objekt, ktorý má väčšiu periódu orbitálnu, ako sú tie 3 hodiny. Možno, že to. No a teraz aj trošku na tú časovú škálu. Možno sú nejaké také výpočty a simulácie, ktoré nám vedia o tom povedať. Mimochodom, ten rekordík trvá pol hodinu. A na tomto obrázku tu vľavo, tu je taký graf, že hmotnosť toho bieleho trpaslíka, ako ona postupne narastá. Nás zaujíma teda, kedy dosiahne Chandrasekharovú hranicu, lebo vtedy to vybuchne ako supernova typu 1A. A tuto je tá hmotnosť toho materiálu, ktorý sa tam naakumuluje na tom bielom trpaslíku. Takže toto je ten výpočet vľavo. To je, vidíte, že to je 10 miliónov, 70 miliónov, 90, 150 miliónov, relatívne málo, čiže to veľmi rýchlo ako keby narastalo pri, keď to máte takto naakumulovanú hmotu. Tento druhý obrázok je taký ako keby spomalený. Nie, ten je ešte rýchlejší. Čiže tento druhý obrázok berie do úvahy tú vec, že sa spomínali, že vybuchujú tie vodík a premenia na helium, tak to helium sa tam zase akumuluje. Takže raz za neviem koľko tisíc výbuchov nových sa môže stať, že nastane syntéza
hypotéza toho héliu, čo je ešte väčší výbuch. No a nás vlastne zaujíma tá celková bilancia. Či tá celková hmotnosť toho bieleho trpaslíka bude narastať a ako rýchlo, či teda vôbec môže za svojho života dosiahnuť 1,4 hmotnosti Slnka. A práve tieto simulácie vravia, že hej, to nedávno prišiel pán Hillman z Izraela a s kolektívom na to, že je to skutočne možné, dokonca aj vtedy, keď sa započítajú tieto extrémne silné heliové novy, ktoré raz za čas tiež vybuchnú. Prvý sa myslelo, že dobre, ale pri tom heliovom splanutí tak veľa hmoty odíde z toho systému, že vlastne nemôže ten biely trpaslík dosiahnuť Chandrasekharovu hranicu. Pán Hillman teda so svojimi výpočtami pošiel v tom, že je to možné, preto má stále zmysel sa zaoberať týmito objektami ako možnými zdrojmi supernotipu 1A. A pre nás to znamená to, že teda skutočne tie novy vybuchujú opakovane. To je vec, ktorá ešte pred 30-40 rokmi bola taká dosť... Tí ľudia neporiadne nevedeli, čo tie novy sú. Dnes sa to berie ako úplná samozrejme. Jasné, každá nová vybuchuje opakovane. Akurát, že náš život je taký krátky, tak my sme si zaviedli termín, že rekurentná nova. A to je taká, ktorú sme už videli aspoň dvakrát, respektíve je to taká, ktorá vie vybuchnúť dvakrát za storočie. No a to sú samozrejme objekty, ktoré asi by tak mohli byť pre nás zaujímavé, pretože keď niekto dokáže tak často vybuchovať, to znamená, že tam musí veľmi rýchlo pretekať tá hmota, teda môže vytvárať aj veľmi zaujímavé obaly. No zatiaľ len tak intuitívne. Vo všeobecnosti teda môžeme rozdeliť tie novy tak, že keď máme toho bieleho trpaslíka, ktorý je veľmi blízky tej Chandrasekharovej hranici, tak vtedy už vybuchuje veľmi často. Keď je veľký, tak vlastne rýchlo priteká na ňo tá hmota a netreba jej veľa. To je dôležitý faktor. Na to, aby sa tam dosiahli tie kritické hodnoty tlaku a teploty, netreba, aby sa veľa hmoty nazhromaždilo na jeho povrchu. Tak tu je taký extrémny prípad, ku ktorému sa ešte vrátime, že to je rekurentná nova, ktorá vybuchuje raz za rok. Dosť pravidelne. A zaujímavé, že to nie je v našej galaxii, ale je to M31. Pokiaľ sú teda malé hmotnosti toho bieleho trpaslíka, tak tam tá rekurencia splanutí môže byť milióny rokov. A v prípade, že teda je taká nejaká hranica, že keď je to okolo tej 1,2 hmotnosti Slnka, tak vtedy je to podľa našej definície rekurentná hmota. Keď budeme hľadať nejaké zaujímavé objekty, budeme pokúšať dozvedieť hmotnosť bieleho trpaslíka, to je dôležitý parameter, akože to sa zistuje dosť ťažko. My vieme zatiaľ o rekurentných novách toľko, že ich je 11 v našej galaxii. Ale táto štúdia tu na pánu Schaeffera prišla k záveru, že do všetkých tých kataklizmatických objektov, ktoré asi všetky vybuchujú ako nový, tak 20% z nich by malo byť rekurentný nov. Akurát naše pozorovania to ešte nezaznamená. A potom je tu ešte taký zložitejší obrázok pre tých, čo sa do toho chcú vrtať viacej. Tu máte hmotnosť bieleho trpaslíka, hmotnosť Slnka, tu je tempo prenosu hmoty, to je veľmi dôležitý parameter, ktorý sa v týchto dvojhviezdnych systémoch pracuje. Vyjadruje sa to v hmotnostiach Slnka za rok, čiže sú to malé čísla. Keď je to 10 na minus 7, tak je to veľmi veľké tempo prenosu hmoty. To vedie k tomu,
že keď je takéto veľké tempo prenosu hmoty na veľmi hmotnom trpaslíkovi, tak vtedy nám máme takú rekurentnú novu, ako je tá v tej M31. To je raz za raz. Pokiaľ je to ešte viacej, tak už nenastávajú žiadne výbuchy, ale je to stabilné horenie na povrchu toho bieleho trpaslíka, to už znova nás v tejto fáze nezaujíma. No pokiaľ sú to hodnoty menšie, aj menší trpaslík, aj menšie tempo prenosu hmoty, tu nás sa niekde dostávame k tým objektom, ktoré sú pod tou periódovou medzerou, čiže vybuchujú raz za milión rokov, to sú veci pre nás nezaujímavé. No a teraz k tomu jednému objektu, ktorý vlastne podnietil vznik celého toho záujmu na tieto objekty, on vyzerá takto. Je to teda uhlovo dosť malé, lebo je to ďalej. To je 10 oblúkových sekúnd je táto čiaročka. A keď sa to prepočíta na vzdialenosť M31, tak ale nám vyjde, že to je 134 parsekov celá táto bublina. To je veľké. Takže to nie je to, čo normálne sa pozoruje tými veľkými ďalekohľadmi nejaké obálky po výbuchu novy, ktoré sa dajú vidieť niekoľko rokov, niekoľko desiatok rokov. Toto bude niečo iné a prišlo sa vlastne teda myšlienke, že to je objekt iného typu, no a nazvalo sa to, že to je ďalej, nazvalo sa to, že to je nová superremnant. Nie je supernova remnant, ale nová superremnant. To je rozdiel. No a ako to vzniká? No, tak Darley a partia robili také simulácie, že čo sa deje, keď tá hmota z tej novy periodicky sa rozkupuje do priestoru. To sú všetko veľmi riedke plyny, ale ešte treba brať do úvahy, že v okolí sa nachádza tiež už nejaký veľmi riedky plyn. Takzvané interstelárne médium. A dochádza samozrejme k interakcii týchto dvoch vecí a na tej simulácii sa daje sa v podstate to celkom dobre vidieť, ale skúsime si to vysvetliť. Toto je teda simulácia takéhoto počtu erupcií, každá farba zodpovedá v simulácii nejakého počtu erupcií nový. Tak povedzme si budeme pozerať tie väčšie čísla, keď máme 1000, to bude reálnejšie, no často. No, tak všimnite si, toto je tá čierna čiara. To ide takto, on tu má nejaké vlnky, je takto a tak. Čo to teraz znamená? Tu je prázdno. V okolí tej novy do istej vzdialenosti, tu nás zatiaľ relatívne malej, to vytvorilo prakticky prázdny priestor. Opakované explózie vyčistili okolie tej novy, čo znamená, okrem iného, budeme mať asi aj také grafy, kde bude znázornená rýchlosť expanzie, tam tú expanziu toho materiálu nič nebrzdí. A už potom ďalej je, že to, čo na začiatku sa expanduje rýchlosťou povedzme 3000 km za sekundu, v tomto priestore letí prakticky bez problémov, ale potom sa začne brzdiť. A tu vzniká také nazhromaždenie materiálu, kde tá hustota postupne stúpa, aj tu máme hustotu. 10 na minus 24 gramov na centimetr kubický, to je, myslím, 1 proton na centimetr kubický. To si tak predstaviť. No a potom dokonca tu to začne prudko rásť v istom rozmedzi a potom sa to zastaví a potom už nastáva len ten interstelárny médium. A toto je vlastne to, čo sa nazýva superremnant šela, nová superremnant. Tu tá hustota o rád stupne oproti pôvodnej hodnote a rýchlosť tej expanzie sa tam prakticky zastaví. 3000 bude nejakých 100-200 km za sekundu. A keď sa tu urobí viacej tých erupcií, tak nám samozrejme narastá tá rozmer toho objektu.
tu už to dosiahlo 6 parsekov, ale videli sme na tom skutočnom príklade, ktorý bol nameraný, že tam to malo 134 parsekov. Pokiaľ sa teda tieto simulujú, a čo sa stane po takmer 2 miliónach erupcií, keď na to budeme mať 31 miliónov rokov, a robil to teda s takýmto rozlíšením, no a čo vyšlo? No, vyšlo asi niečo takéto. Sú teda rôzne hodnoty na y-ovej osi, ale vždy je na x-ovej rozmer, fyzikálny rozmer, parsek. Keď hovoríme o hustote toho materiálu, tak je to tak, ako sa dalo čakať podľa predchádzajúcich simulácií. Tu je prázdno, tu je také zhromaždisko hmoty a tu nastáva pík veľkej hustoty. Keď sa na to pozriete zblízka, tak by to malo vyzerať takto. Toto je vlastne hustota toho nová superremnantu a potom nastáva pôvodné medzihviezdne prostredie. Tuto je tlak, teplota, tu je rýchlosť, takže vidíte, že ešte v rámci toho, tu je tá pôvodná rýchlosť, v rámci toho je tej prázdnoty, tu začína klesať. Tu sa to líši podľa toho, či sa zoberie do úvahy, čo by sa teda malo zobrať do úvahy, že ten plyn, to nová superremnante sa chladí tým, že vyžaruje. Vlastne zásob toho vidíme. Tak keď sa to zoberie do úvahy, no tak ešte nám trošku tá rýchlosť klesá trošku viacej. Aj tu na trošku zasahuje až do toho interstellárneho média, čo sa týka tej hustoty, ale tie rozdiely sú v podstate malé. Taký je to model a z toho nám vychádza, že taká dostatočne starý nová superremnant bude mať 60-80 parsekov rozmer. To je po veľmi dobrom súhlase vlastne s tým prvým objektom, ktorý sa napozoroval. No ale tak asi nebudú všetky rovnaké. Bude to od niečoho závisieť, aký veľký, aký svietivý ten remnant bude. Tak ukázalo sa z tých simulácií, že dve veci majú relatívne veľký vplyv na to, ako bude ten objekt rásť. A to je hustota toho medzihviezdneho prostredia. A to celkom pochopiteľne tak, že keď tam máme vybuchnuté v hustejšom prostredí, tak ten remnant bude menší. Nedokáže to tak rozfúknuť. A čo sa týka tempa prenosu hmoty, tak pri menších tempách prenosu hmoty nám vzniká väčší remnant, ale ostrejšími kontúrami. Na nešťastie pre nás vlastne také protichodné parametre, lebo my by sme potrebovali niečo malé, aby sa nám to zmestilo do zorného pola a pekne ostro vykreslilo. No, na nešťastie príroda to ináč. Čo má malý vplyv je tá teplota bieleho trpaslíka a jeho začiatočná hmotnosť. On aj tak skôr či neskôr narastie. No a to, čo nás teda zaujíma ako pozorovateľov, je, že ako to bude svietiť. Takže aj to sa simulovalo v tej istej práci toho Halleyho Kaleša. A to je vlastne na tomto grafe. Postupe rokov tá svietivosť toho objektu teda rastie, potom klesne, pretože klesne jeho teplota. Vlastne toto tu, tento prvý pík, to je niekedy ešte v tých mladých rokoch, keď to má 10 000, 100 000 rokov, no to je vlastne svietenie toho regiónu, toho pila regiónu, kde sa ten naráža na seba ešte ten plyn, kde ešte vlastne nie je vytvorený ten nová superremnant, tak ako ho poznáme z tej M31 galaxie. No ale potom už keď sa všetky tie obálky stretnú na tom území, kde vzniká ten remnant, tak tu znova prudko začne svietivosť rásť, a to predovšetkým tam,
kde rátali s veľkým tempom prenosu hmoty. Pokiaľ je tempo prenosu hmoty malé, tak to skončí takýmito výsledkami, ktoré nedávajú nejaké veľmi svietivé remnanty. Takže znova, keď budeme hľadať nejakých kandidátov, tak musia mať veľké tempo prenosu hmoty, musia mať veľkého trpaslíka, veľké orbitálne periódy. Už sa nám tie parametre postupne ukazujú, hej? To je ten najväčší zo všetkých. No. A je tam taká dôležitá vec pre tých, ktorí tomu ešte stále nerozumejú, že teda je rozdiel medzi tými dvoma vecami. Dá sa to z pozorovateľského hľadiska celku ľahko odlíšiť. Jedna vec je emisia kyslíka, a to prosto preto, že v tých nova superremnantoch už tie excitačné energie sú také malé, že nedokážu spôsobiť excitáciu tých kyslíkových atómov. Na rozdiel od pozostatkov po supernovách, kde je expanzné rýchlosti 10 000 km za sekundu a podobne to považujú zabezpečia. Takže keď chcete rozlíšiť pozostatok po supernove a pozostatok po nové, tak sa to dá robiť prosto tým, že použijete úzkopásmový filter O3 a keď tam tá emisia bude, tak je to pozostatok po supernove, respektíve je to teda nejaká rýchlo sa rozpínajúca obálka mladej novy, tiež môže byť. To je vlastne ten prípad Z-kandelopardálny, kde máme. No a druhá vec je samozrejme rýchlosť rozpínania. Pri okolo supernov sú to 10 000 a tuto máme pri tých nova superremnantoch 100-200 km za sekundu. To vieme, lebo to sa tiež nameralo, ale k tomu prípadu ešte dojde. Konkrétne tu, do rýchlosti. Toto je ukážka takého typického pozostatku po jednom výbuchu novy. Vidíte ten rozmer, 2 výbuchové sekundy, je to HM delfiny, po 31 rokoch to vyzerá takto. Je to teda objekt tu na blízko v našej galaxii. A toto je tiež objekt našej galaxii, ale jeho rozmery sú obrovské. To vybuchlo pred 12 rokmi, toto Eridany, teda v čase, keď robili tento obrázok. A rozmery toho bola sú 49x49, ale minus. Hej. No. Takže to nemôže byť hmota, ktorá vznikla z toho výbuchu pred 12 rokmi. To sa prosto nestihla takto rozmiestniť. Takže toto je druhý nová superremnant. A to objavil tým profesora Charu pomocou aparatúry, ktorú ešte uvidíme. To je druhý taký prípad. No a keď sa to tam porátalo, tie rozmery, tak dôjdeme, že celkom dobre pasujú na tie výpočty, na tie simulácie, ale aby sme teda doplnili tú štatistiku, tak úplne nová informácia je z okolia známej menovitej Corona Borealis. A tam sa dalo čakať, že je kurentná nová, poďme hľadať tam. No, čo si sa tam našlo, ale potom uvidíte na tých číslach, že tieto fľaky tu, to možno ani nie je nová superremnant tej veľkosti, ako má byť, ale to je práve tá časť ešte, kde sa interagujú medzi sebou tie rôzne obálky postupne vybuchované. No toto už vôbec nie je nová superremnant, ale to bol logický postup tej partie profesora Charu. No dobre, tak sa nám podarilo jednu druhú rekurentnú novú, toto Eridany, to tiež je vlastne rekurentná nová, aj keď vybuchla len raz, ale už všetko tomu nasvedčuje, že naozaj je relatívne často vybuchujúca, len sa nenašlo v archívu ďalšie spanutie. No, tak pozrieme sa na Erezofiu. No a to je trošku ale problém, lebo to sa nachádza blízko galaktického rovníka a tam je tých hmlovín už dostatok okolí. Ale čo tam našli? Oni tvrdia, že toto je to prázdno okolo tej často vybuchujúcej novy. Tá kavity. No. Majú to podporené s nejakými štatistikami, že aká je asi pravdepodobnosť, že takéto prázdno nájdu práve tu a nie tu. Je to také, že
to dá si náznak, by sa dalo povedať, potvrdenia toho vyprázdňovania priestoru okolo rekurentnej novy. No ale máme tu teda v štatistike, že 4 objekty zatiaľ máme, ktoré naznačujú, že teória je správna. Nič moc. Je priestor na ďalšie objavovanie. A tu sú tie čísla, ktoré o tom doteraz vieme. Povedzme, ideme vzdialenosť. Tak táto je najďalej. Táto Eridany je v takej dobrej vzdialenosti, ktorá spôsobila, že objekt, ktorý na tých obrázkoch má 36 oblukových minút, tomu zodpovedá skutočný rozmer 50 parsekov. Prakticky presne podľa tých simulácií. Pri niektorých objektoch som tu napísal aj, že aká je povrchová jasnosť, potom fotografisti môžu pracovať. No a dalo sa teda pomocou rôznych, keď sa poskladali všetky možné informácie, dôjsť k tomu, že aká je tam hmotnosť bieleho trpaslíka, aké je tam tempo prenosu hmoty, ako často by to malo vybuchovať, u niektorých vieme presne, u niektorých sa teda predpokladá, lebo žiadny ďalší výbuch sa nenameral. No a tiež sa dalo vypočítať, že koľko rokov bolo treba na to, aby produkovalo to, čo bolo pozorované. O tomto prvom objekte teda paradoxne máme najviac informácií, napriek tomu, že je v cudzej galaxii. No a od týchto našich sa to postupne len skladá. Z hľadiska nás, pozorovateľov, je trošku nepríjemný fakt, že jeden by povedal, že čím bližšie, tým lepšie. No ale nie. Korona borealis super je blízko, 914 parsekov, ale to znamená, že to, čo sa objavilo, tak to má približne 120 uhlových minút. Tak to už naše rozhovorstové roboty tak vedieť obraziť. A to pritom asi ani není celý ten nová superremnant, lebo jeho skutočný rozmer je 32 parsekov. Takto, keď si to vypočítate, vo voľnom čase krúžkári to môže robiť. Tak to zodpovedá také, že si vychávajú rozmer. No a tá diera okolo odchývky takto vychádza. Ne? No a vlastne teraz poďme pozrieť, čo by sme mohli v tej veci urobiť. Čiže aký objekt si nájsť, aby sme u neho s čo najväčšou pravdepodobnosťou našli. Lebo ja teda tvrdím, že každé pozorovanie má zmysel, aj negatívny výsledok je výsledok, ale pre pozorovateľa je to dosť demotivujúce. Rád mám pozitívny. Tu je zoznam známych rekurentných tón. No, povedali, že to sú veľmi dobrí kandidáti na to, aby okolo seba vyprodukovali rýchlo, pekný, nová, super remnant. No, z nich má pozitívnu deklináciu tento jeden, ten bol predmetom výskumu. Toto všetko je pod rovníkom a toto je od nás úplne nepozorovateľné. A teraz si predstavte, že potrebujete veľa, desiatky, stovky hodín pozorovania, no ako to urobíte, keď to má takú nízku deklináciu, keď to sa dá pozorovať len v lete treba, aj to len 3 hodiny. A ešte k tomu nízko nad obzorom, čiže zlé podmienky. Tak asi sa budeme musieť zdať týchto objektov. Nemá zmysel sa vôbec do toho púšťať. Okrem tej Corona borealis, ktorú by som teda nechal v zozname, s tým, že tam ale môžu pracovať len skutočne tí obrovskí výzorní fólia. No a potom sa vráťme k tomu výskumu Pagnotu a Schaffera, ktorý si dali za cieľ medzi tými novami, ktoré už boli pozorované v klasickej novy niekedy v histórii ľudskej, hľadať také, ktoré majú také parametre, ktoré by svedčili o tom, že sú to rekurentné novy v skutočnosti, len ten druhý výbuch sme ešte nezaznamenali. Dali si také kritériá, teda amplitúda toho spánutia by mala byť nižšia, to platí pre tie rekurentné novy. No, súvisí s tým, že málo tej hmoty tam vybuchne. Si pamätáte, som hovoril, že pri veľkom bielom trpaslíku netreba veľa hmoty na to, aby sa zapálila tá jadrová reakcia. No ale ten výbuch ani nebude moc veľký, keď tam malo. Čiže malá amplitúda.
väčšia orbitálna perióda. Toto je zábavná vec, dali si také kritérium o farebnosti tých hviezd. V tom zmysle, že keď bude tá sekundárna zložka trošku vyvinutejšia, tak bude sa prejavovať v tom spoločnom svetle, čiže ten objekt nebude taký celkom modrý, ako väčšinou kataklimatické dvojhviezdy budú, ale bude tam aj troška tej červenej zložky z tej sekundárnej hviezdy. Čiže bude to trošku nabubraný červený trpaslík, alebo dokonca nejaká väčšia hviezda. Čo je napríklad prípad, tej Corona Borealis, to je symbiotická dvojhviezda, kde tá sekundárna zložka je červený obloh. To isté je Zofy. No a to je parameter do spektroskopie, čiže šírka čiary H-alfa, nameranej pri tom výbuchu, musí byť viac ako 2000 km za sekundu. Čo znamená čo? No, že tá expanzia toho výbuchu bola veľká. To je tiež vlastnosť tých rekurentných nov, že na tom veľkom bielom trpaslíku, keď vybuchne málo hmoty, tak tá energia je taká veľká, že síce je to málo hmoty, ale letí to rýchlo. Čiže ďalšie kritérium. A potom ďalšia spektroskopická vec, že teda keď sú také veľké rýchlosti, tak sú tam aj veľké excitačné energie. Tiež sa pozorovalo, že svetelná krivka má také plató, kritérium môže sa diskutovať, ale oni si ho zobrali. No a hmotnosť bieleho trpaslíka, aby bola väčšia, ako to už sme spomínali, 1,2 hmotnosti Slnka. A čo im vyšlo? Vyšlo im množstvo objektov, ja som z toho vybral tie najlepšie. A zase tu máme čo? Deklinácie samé takéto. To zoradené podľa deklinácie. Je tam aj takáto Eridany. Viac menej z tejto práce čerpali Šara a spol, keď sa rozhodli fotiť okolie KT Eridany. No a potom je tam ešte druhá vlastnosť, ktorá je podľa mňa dosť dôležitá, ale je to na diskusiu s fotografmi, že pokiaľ je to malá galaktická šírka, tak sme vlastne v úzkých častiach Mliečnej cesty a je tam poprvé strašne veľa hviezd, ktoré teda niektorí tvrdia, že viete spoľahlivo odstrániť, ale je tam aj všelijaký medzihviezdny vodík svietiaci. Tam všelijaké mraky, ktoré vôbec nemusia súvisieť s tou novou. No a samozrejme, ale štatistika nepustí, nový výbuch, pozorovanie nový vybuchujú väčšinou blízkosti galaktického rovnice. To je štatistika. Tam je najväčšia pravdepodobnosť, že ich tam nájdeme. No, takže z tohoto všetkého, taká jedna, čo by ako tak bola, je V838 Hercules. Ja som teda rozšíril tú ich prácu, lebo oni to robili 2014 a keď som sa tak pozeral, tak zaradili do toho nových, ktoré vybuchli, tak do 2009. Odtedy vybuchli nejaké ďalšie, takže podľa tých ich kritérií som tam doplnil 3 ďalšie objekty, ktoré majú teda celkom dobrú deklináciu, ale zase sú všetky blízko galaktického rovníka. Sú tu aj vzdialenosti, lebo to nás bude zaujímať vzhľadom na ten očakávaný rozmer tej obálky, remnantu. Sú tu aj periódy, ktoré sú celkom dobré, sú tu expanzné rýchlosti, sú veľmi dobré, hmotnosti sú tiež veľmi dobré. Všetko perfektné objekty, až na to, že sú blízko toho galaktického rovníka. A môžeme teda brať do úvahy aj to, že keď očakávame 50 parsekovú veľkosť remnantu, tak aby zodpovedal takému rozumnému rozmeru 50 uhlových minút, pre naše prístroje, aby sa zmestil do všetkých, tak to musíme ho dať do vzdialenosti 3400 parsekov. Tak to bude bližšie, tak to bude väčšie. Tieto objekty tiež tomu celkom dobre zodpovedajú. Sú výborné, akurát, že sú zle položené pri tom rovníku. Čo ešte by sa dalo robiť? Dalo by sa robiť to, že no, tu sú obrázky, ktoré demonstrujú, aké husté sú tie polia, aj v okolí V838 Hercules. To je vlastne z DSS snímok ukázaný. A ten štvorček,
zodpovedá veľkosti zorného pola. To připomínka, pri je zvuk. Kto má byť? Mám napsat Pavlu Salibolu. Niekto mám, ja som si nevedel. Kedy nie. 12 začiatok. Ne, 12 určite. No dobre, ja som na sedanie som poviem. Tak od začiatku začne. No, tak neviem, teraz by už zvuk mal fungovať podľa všetkého. Teraz neviem skontrolovať. Tam sa slyšíte? Tu sme nikdy skončili. Obrázky. No, 2 minúty dozadu, ešte tie tabulky. Máte věc nějakou zhodnotou nebo to? No, jak vidím prezentáciu, tak nevidím to. To jsou lidi, co se koukají. Napísal, že nejde zvuk. To je Teraz to nezačne. kladíme tam otázku. Raz, dva, tri, štyri. Počuť. Počuť. Dobre, tak ideme ďalej. Počuť znamená, že slyší, ano? Děkuji za to. No, takže neviem, kde skončil zvuk, ale mali sme tu teda zoznam kandidátov pomedzi klasických nov, ktoré v minulosti vybuchli. A všetko bolo na nich dobré, až na to, že sa nachádzali v tých úzkých častiach dnešnej cesty. Čiže toto je tento štvorček zodpovedá zornému polu našeho 40 cm Newtona. By sa to tam vošlo, akurát ako sa vysporiadať s tými hviezdami. A tu napríklad v okolí tejto nový 392 Persei, tu už je viditeľná nejaká hmlovina katalogizovaná dokonca. To je asi úplne nemožné tam niečo robiť. To je zase ten ďalšie také husté pole blízko mojej obľúbenej Novej Herkuly v roku 2021. A tuto znova v tej Orióne, tiež už sú také hmloviny v týchto častiach. No, hrozně záleží na tom, jaký to jsou modely, protože když to budou reflexní, tak to nevadí. Protože ty v té H-alfě svítí málo. To by byl potíž, kdyby to byly místní modely. Treba skúmať. No, ale ešte je tu ďalšia možnosť. Títo páni tiež zase zaoberali novám podobnými hviezdami, čo to je termín, ktorý sa historicky vžil, ale v princípe to znamená, že to sú tie kataklizmatické dvojhviezdy, kde nedochádza k splanutiam v tom akrečnom disku. To sú všetky tie, ktoré majú veľké tempo prenosu hmoty a veľké orbitálne periódy nad tou periódou medzerou. To tempo prenosu hmoty je také veľké, že ten akrečný disk je vlastne stále v takom horúcom stave, tak nevie preklápať, ako keď je to tempo prenosu hmoty nižšie. A ukázalo sa, že keď
beriete parametre takej kataklimatickej dvojhviezdy, tak ju neodlíšite tú Novalaj od Novy. To isté. Tá dvojhviezda vyzerá rovnako. Jediný rozdiel je v tom, že u tej Novy sme už objavili jedno splánutie ako Novy. Ináč sú to vlastne tie isté, rovnako vyzerajúce objekty, čiže je vynikajúci nápad hľadať kandidátov na tvorbu nova superremnantov medzi novám podobnými hviezdami. No, oni mali taký hľadanie medzi tými, analyzovali 42 takých hviezd a určovali tam tempo prenosu hmoty, také medzi nimi je. Takže z tej tabulky sa dalo niečo skompilovať a vyšli teda dva také zaujímavé objekty. To je to 360. Aurige a druhý, ktorý to je zaujímavý objekt, ale asi nie je celkom pre nás, pretože on je trošku iný, tam sa to deje. To je akože objekt na samostatnú konferenciu. Tam sa to deje veľmi silným hviezdnym vetrom tej sekundárnej zložky a nový našli okolo nej. Takže vyšlo, že taký dobrý kandidát